Počkaj. Vydržte. Tá súťaž je fake, nedávajte donate, je to dopredu nahraný kód, choď radšej hrať CS-ko, kde ťa busne Guardian. Kiko. Dám ti ban, hej? Ako neber sa nejako osobne, kúne to kúkaj, lebo ja neviem, asi ťa to baví alebo niečo, ale musím ti dať ban, kámo, nebudeš sa zúčastňovať chatu a robiť to seba totálneho kokota, ja ťa iba zachraňujem, aby ťa ľudia nehejtili, OK? Takže buď kľudný, nech sa ti darí starý, ale nebuď taký negatívny. Nebuď taký negatívny. Jak je tá súťaž fake, tak OK, nezapojí sa do tejto súťaže, bude mať niekto väčšiu šancu, chápeš? Zbytočne. Dúfam, že taký kokotko, taký kripel vyjebaný 1,50 m jebákovi to nevyhrá, OK? Čo normálne ráno ty kokot obvolávaš kamarátov a idete normálne na kolobežkách von ty kokot. A ty si prídeš povedať, že tá súťaž je fake, že ja niekoho ojebávam, fakt ti to jebe na hlavu? Mám to v očiach, že som ojebávaš vyjebaný falošný? Ty retard? Mám falošné oči, ty kokotko? Prijebané decko. Skurvené. To jak sa môžeš prísť, ty kokot, na toto vyprávať, ty prijebaný? Ja som ojebávač? Retardovaný kokot, chlapci. Bo ja by ťa stretol niekedy, ty kokot, by ťa siahol skôr, ty žebrák vyjebaný. Nervy si mi dorobil, ty kokot, chápeš? Idiot. Fake. A ešte som boostnutý, ty kokot, že? Som boostnutý, ty prijebaný? Za to, že som není prvý v tabulke, som boostnutý? Ale vieš, s kým ja hrám, ty kokot? Čo reprezentujú, ty kokot, túto krajinu v tom CS-ku, v tej hre? Jak mám byť lepší ako oni, ty kokot, keď mám 600 hodín a oni 3000? Preto som boostnutý, keď som není prvý, ty kokot? Jebli? Sa uvedom, ty primitív. Uvedom sa, čo píšeš, ty idiot. To, že človek není prvý v tabulke, znamená, že je boostnutý, ty kokot? Jebli. Choďte do piče, ľudia. Hen taký, počúvať, ak si niekto všimne, normálne mi povedzte a hneď im dám ban, chápeš? Nervy mi to robil, idem sláhnuť ty kokot normálne. Idem behať, alebo ja neviem, čo mám spraviť. Retardovaný idiot. Choďte do piče. Fetka pojebaná, decka. 15-kilová kurva. By si najebal, ty kokot, Zabil by som ho, ty kokot, normálne, keby mi to povie niekto. Lebo ja som chodil na lanky a takýchto som videl, čo sme hrali, ty kokot, online a presne takýto. Presne takýto Peťo, ty kokot, vieš. Presne takýto Peťo, ty kokot, na online. Príď sme na lanku, ty kokot, a normálne, čo ti jebe? Normálne aj hlas maliny. Normálne za tým mikrofónom, ja neviem, či si drdal hrdlo a rozprával cez úterku a na lánke špekulant, ty kokot, normálne. Čo sa bál pozrieť do očí, som sa s ním rozprával a nedíval sa mi do očí ani. Retard. Presne taký si aj ty. Čo iba príde a nenávisť sa vypluje, lebo sa ti nedarí celý deň, alebo si lenivý kokotko, sedíš doma na piči a ty kokot. Hnus. Hnus. Slizák nechutný. Slizák nechutný, ty kokot. Dúfam, že ťa jebne. Takýto špekulant v živote nič, chlapci, v živote nič. To je ako možno pre vás smiešne a tak, ale mne je ho ľúto normálne. Mne je ho normálne ľúto, lebo to, on sa nemá kam posunúť, chápeš? On celý deň, miesto toho, aby niečo, chápeš? Aby to miesto, aby niečo tvoril, tak on je proste internetová pička, čo hľadá a má vybraných 10-15 ľudí, ktorých nenávidí a aj tak ich sleduje a bude vyprávať pičoviny. Ja neviem teda, či to myslel zo srandy, preto som ti hovoril, neuráz sa kamarát môj, Kiko, či jak sa voláš, idiot retardovaný, ale jeb na to. Ja som ťa zapodoval, nie že mám proti niečo tebe, ale aby nebol bordel v čete, chápeš? Takže možno si to myslel zo srandy, ale bohužiaľ máš ban, lebo sa chováš ako kokot a píčeš pičoviny, ktoré sú nie pravda, chápeš? Na čo to sem pluješ, tieto hovna, tebe jebe? Proste choď si dobrať jedlo, ty kokot, uži si stream a drž piču. Neplujem také kokotiny, že ja niekoho ojebávam. Alebo že tá súťaž je fake, že to niekomu pošlem. Alebo že ma niekto boostuje, ty kokot jebnutý. Jak sleduješ ešte streamy, ty... Ešte si kokot, nebudem sa vyjadrovať, nebudem ťa. Choď do piče. Retard. Skurva, malá. Malý kokot. Kokotík. Kokotík. Retard. A čo je to za buzerantov, prosím ťa? Čo je to za buzerantov? Čo to má byť? Dobre, toto ma nebaví kúvať, sorač. Teraz tady idem obsluhovať Fica a celý smer, mám ho jebať
Kapa. Nikomu nedávam ban. Jebe, ja som sa vedieť, či to má hlavu petu. Keď už človek niečo ide písať a kýdať alebo niečo, tak nech to proste jeba. A nech to má hlavu petu a nech to je pravda. Nech si aspoň nevymýšľa ten človek. Vtedy to normálne akceptnem, že máš pravdu. Ty rakovina, drž piču, čo ti poslal do netery robíš len pre peniaze a preto aj tá fake súťaž. Nechcem ti zle, ale je to pravda. A čo tu jebavaš tie deti? Spotený šmatlavý kokot, drž piču, lebo ťa zajebem, čo máš 90 kg a ideš... Kámo! Daj mi číslo, starý, ja ťa sem počuť. Kiko, ty kokotko vyjebaný, dedinský duch, ty kokot normálne. Čo cez deň má kolobežke a v noci ty kokot normálne v bavoráku, jebe ti? To čo mi tu ideš vyprávať? Ko ty chceš byť, ty kokot? Čo, alebo čo to píšeš? Spotený šmatlavý kokot, ja som dopotený alebo niečo? Šmatlavý kokot, drž piču, lebo ťa zajebem. Nechcem ti zle. A ešte som aj k tomu rakovina. Ja som ešte tu moja rakovina. Ty špekulantský vandrák, ty kokot. Dedinský duch, ty kokot. Dedinský duch, čo pred starými ľuďmi na kolobežke a večer normálne na internete mafián a zabijak. S kamarátmi. Na dedinskej diskotéke ty kohnete v ladcoch, ty idiot. Čo to tu dneska je? Dajte mu bán, však to vypni, ty kokot, na čo to kúdáš, jebe ti? Však si tu za šupáka vyjebaného. Však si tu za šupáka. Úplného, totálneho, a nie len predo mnou. Predo mnou si stroskotanec kolobežkársky, chápeš? A daj mi číslo, kľudne ti zavolám. Retardovaný kokot, kľudne ti zavolám. A môžeš mi to povedať v telefóne. Ale dám ti 3 vety a ti hovorím, že skončili sme spolu, chápeš? 3 vety. Retardovaný kokot. Čo to je za pesničku? Pozdrav slunci. Rest dostal si, lebo je hustý, jebni pivo a nebuď pustý, nie je na piču, nie je slepý, to je v rodine perverznej. Lango si, kámo, dík za sub, starý, dík moc.